Ahojte, moje meno je Druja, vás pekne vítam v mojom ďalšom modnom hole. V dnešnom videu mám opäť pre vás ukážku vecičiek, ktoré som si vybrala primárne v rámci spolupráce s rôznymi značkami. Takže asi bez akýchkoľvek rečí poďme sa na to rovno vrhnúť. Začala by som takou mojou klasikou a to je Bompri. Viete, že s nimi mám dlhodobú spoluprácu a takmer v každom modnom hole vám niečo z Bompri ukazujem. Tentokrát som si však nevybrala oblečenie, ale doplnky. Pretože na ich stránke ma zaujali také, neviem, či by som to nazvala, že prírodnejšie náušnice, ale v takých tých prírodných tónoch. Ja dosť aj teraz idem do tohto štýlu také, že drevo, a také tie prútené materiály a uvidíte, že ja som si vybrala aj viacero takých tých prútených košíkových kabeliek, takže chcela som k tomu aj náušnice, veľmi sa mi teda páčili, jedny som si rovno nechala na sebe. Jedny tie náušnice stáli nejakých 8 eur, takže cena podľa mňa úplne v pohode. No a teraz tie kabelky. Tak prvú, ktorú som si tam vybrala, stála 18 eur a je to takáto košíková kabelka také strednej veľkosti. Trošku väčšia možno, ale nie, že úplne mega veľká. Nie je crossbody, čiže takto, ako to vidíte, takto aj je. Vnútri vyzerá asi takto. Nie je ničím nejako vystúžená, takže je to naozaj len ten košík a vlastne táto vnútorná látka. Veľmi trendy, ale inak vychádza toto všetko z takého vintage-u. Tieto košíkové prútené kabelky sú naozaj inšpirované takými 40-tými rokmi. Ja som takéto kabelky zháňala už roky a akože z nejakých dostupnejších obchodov, nie len z e-shopov, ktoré idú po retromóde. Toto je jedna z mála vecí, ktorá mi nevadí, že je trendom, lebo viete, že ja sa až tak veľmi neriadím trendami, ale niekedy, pokiaľ tie trendy vychádzajú z vintage módy, tak sa mi veľmi páčia, ako teda aj napríklad takéto niečo. Druhú prútenú kabelku, ktorú mám, je crossbody. Je to teda tiež tento štýl, tiež teda veľmi súčasné trendy. Toto je opäť inšpirácia 40-tych rokov, tieto také kvázi ako keby drevené rúčky. A tiež to vidím teraz na mnohých kabelkách a ja ich mám niekoľko v tomto štýle. Takže toto je taká menšia kabelka. Tá stála necelých 20 eur. Potom som si vzala takúto nude, pretože ja som zistila, že nemám nude kabelky. Takže toto je tiež taká klasika. Je aj crossbody, tu som ešte nemala na sebe, takže tam mám tie papiere. Takže máte k tomu aj ramienko. A ja inak, keď si kúpim crossbody kabelky, alebo teda vyberám, tak primárne idem po tom, aby presne mali tiež toto putko, pretože to je opäť vec, ktorá zase vychádza trošku z toho vintage-u. Pri mnohých foteniach práve z tej kabelky skôr držím takto, lebo to pôsobí elegantnejšie, ako keď je to hodené cez rameno, čo je zase ale samozrejme praktickejšie. Takže ja sa snažím vždy vyberať tú kabelku, aby mala aj túto putko, ale aj teda dlhé ramienko, takže toto je taká kremovejšia nude kabelka. A neviem, či som povedala cenu, táto nude stála tiež 20 eur. No a posledný doplnok, ktorý mám z Bompri, je takýto ruksačík, ten bol najdrahší, stál až 23 eur. A tiež je teda v takýchto prírodných farbách, lebo mi nejaký taký chýbal, mám z Bompri ešte jeden ruksak, ktorý akože nosím skoro non-stop, nosila som ho už minulý rok non-stop, tento rok non-stop a už sa mi derie, lebo ho non-stop nosím. Takže som chcela, že nejakú náhradu, samozrejme ten chcem asi najprv zničiť, vynosiť a potom začnem asi nosiť tento. Klasika vačky na mobil, ešte tuto je taký so zipsom. Je taký menší, ale tiež som chcela niečo také elegantnejšie a na ruksakoch si ja v posledné roky dosť fičím. Teraz by som prešla k Celbes. To je taký druhý obchod, s ktorým mávam teda často spoluprácu, aj vám často ukazujem tuto tie veci. No a tieto šaty, ktoré na mne vidíte, tak sú práve značky Celbes a teda z Celbes e-shopu. Majú takú orčicovú farbu a sú ako keby tak striekané takým striebrom, takou striebornou farbou. Čo musím uznať, že by sa mi asi viac páčilo, keby tam nebolo. Môj tatino, keď ma aj videl v tých šatách, tak hovoril, že je zo mňa až nervózny, lebo že stále má pocit, že som špinavá. Ale inak sú to úplne voľné letné šaty, a dajú sa nosiť aj úplne na voľno bez opasku. A mne sa páčia voľné strihy, ja nie som ten typ, že žena musí mať vždy na sebe niečo obťahnuté, čo by vyzdvihovalo tú ženskú postavu. Takže mne sa páči toto aj mať úplne na voľno, ale dá sa to mať aj s opaskom. Jediný problém, ktorý s týmito šatami mám a akože s niekoľkými inak strihmi šiat, ja neviem prečo, je toto. Ja neviem, že či je to veľkosťou, toto mám 42-44, pretože ja som chcela tie šaty mať trošku také dlhšie a také akože oversized. A tým pádom oni asi strihajú tieto boky až tak veľmi hlboko. Je mi tam vidieť vždy tá podprsenka. Ak si ju dám veľmi nízko, tak akože už tuto mi tá podprsenka dospadá. Takže toto je taká vec, čo mi vadí, ako mohla by som si dať lambádu, ale predsa len. Tí šaty vyzerajú proste pekne, pokiaľ tam nič nie je. Neviem, toto je vec, s ktorou posledné roky bojujem. Ja už som to myslím, že spomínala v nejakom minuloročnom letnom hole, že v poslednej dobe čokoľvek, čo si kúpim, tak je to tuto pod rukami strašne hlboko strihané a vždy mi je tam vidieť podprsenka.
Lucienka, akože neviem, či máte aj vy ten problém, alebo iba ja. No a z Celbes som si ešte vybrala aj takúto košelu. Ja som toto stylovala na Instagram takto dokopy. Suniem sa niekde fotku, lebo viem, že mnohí, čo ma sledujete, tu nemáte Instagram, alebo ma nesledujete na Instagrame, či podľa mňa chyba. No a ja som to presne takto vybrala, že dá sa to podľa mňa stylovať spolu. Samozrejme, v tomto prípade, keď si dáte oversized košelu na oversized šaty, už je to asi trošku veľa. Takže ja som to aj na fotke mala, takže vyštíhlený pás, alebo sa dá toto previazať na tie šaty. Ale tá košela je tak skvelá, naozaj toto je výborné hodiť na plavky. Zobrala som veľkosť 42-44, pretože som ju chcela mať na schvál takú voľnejšiu. Píšu, že je to 100% biobavlna a je to pravda, že ten materiál je fakt skvelý. Tieto prírodné materiály sú také, že vám v lete nech máte akokoľvek tmavú látku, v tom skrátka nie je teplo, človek sa v tom extrémne nepotí. Tak a toľko by boli teda vecičky z Celbes a poďme ďalej. No a teraz sa dostávam do športovejšej a pohodlnejšej časti tohto videa, pretože opäť tu mám v spolupráci s Lelosi od nich leginy, ktoré majú taký trojštvrťový strih. A chcela som teda niečo letnejšie, zobrala som si tentokrát jednofarebné, takú kaki farbu, opäť materiál je, že takýto. Počnúc tým môjim minulým videom, kde som vám od nich leginy ukazovala, tak som na Lelosi čítala dvojaké recenzie a to buď úplne že skvelé, alebo veľmi negatívne. A tie skvelé recenzie hovorí v podstate to isté, čo ja, že skvelý materiál, super to sedí na tele. A tie negatívne recenzie hovorili o tom, že sa im tie leginy, najmä čo som tak zachytila, vyšúchali vlastne medzi stehnami. Mne sa to zatiaľ nestalo, takže neviem povedať. Iba vás o tomto teda informujem. Ja som zatiaľ s nimi spokojná, s nosením všetko. Tak. No prejdem rovno teda aj k tomu topiku, čo mám na sebe. Toto už sú vecičky z YesStyle. Opäť tu mám nakombinované veci z jednej kampane a potom veci, ktoré som si sama kupovala pre seba. Musím uznať, že tento top teda je naozaj krátky. Ja som si myslela, že to bude skôr taký crop top. Ale ja ho samozrejme nebudem nosiť teda až takto veľmi krátko. Ja ho chcem primárne do sukni a tie nosím väčšinou na páse, asi niekde tu. Takže tým pádom sa mi tam toto vlastne skrie a práve, že nemusí to byť úplne zle takto do týchto pásových sukní, pretože niekedy tie dlhšie tielka tam treba všelijako naskrčkať a môžu sa zbyť niekedy viditeľné, takže toto mi príde celkom dobre. To tielko by v podstate úplne že dobré, akurát. Som s ním spokojná. No a teraz sa dostávame z YesStyle vyslovene, že k teplákom. Myslím, že celkovo bola tá ich kampaň takto, že o teplákoch, o týchto veciach. Počnúť minulým rokom som zistila, že tepláku nemám dosť. Odkedy mám malú, zistila som, že ich mám ešte menej, lebo akože s ňou fungovať, jej dať raz príkrm. Ja som chcela brokolice od mrkvy a od všetkej možnej zeleniny, čo si viete predstaviť. Veľmi často teraz striedam tepláky aj vzhľadom na to, že každý deň je pomaly iné počasie, takže tiež som zistila, že nemám ich dosť, takže mňa to veľmi potešilo. Chápem, že asi tieto modné holy ste najmä u mňa pozerali z toho hľadiska, že som na to vždy ukazovala šaty a elegantné kúsky, ale pochopte zas aj to, že v poslednej dobe sa ja zameriavam na pre mňa funkčné veci. Fakt, že veľa času trávim doma, tak sa zameriavam na to, čo potrebujem, čo mi chýba. Z tohto hľadiska ma to možno aj mrzí, ak nesplňajú tieto holy možno úplne vaše očakávania, ale tak vravím, tepláky sú niečo, čo aktuálne veľa nosím, potrebujem a poteším ma, keď ich viem v rámci nejakej kampane a spolupráce mať a možnosť vám ukázať. Toto je úplne super. Je to brutálne teplé. Aj to, že to má dlhé rukávy, ja milujem proste dlhé rukávy. Takže toto sa mi že mega páči, celkovo farba, to ako to sedí. Super mi vlastne sedia aj tie kraťasky, iba viete čo, asi celkom nechápem, že na to, že aký je to strašne teplý materiál, prečo to má vlastne šortkové tepláky, to nechápem, lebo tie tepláčiky sú fakt, že dosť teplé, oni sú ešte z vnútornej strany také ňuňu, ako keby zateplené a tým pádom celkom nechápem, že kedy to má vlastne nosiť. Ja som ten typ, ktorý keď je počasie také, že všelijaké, že skôr si dám niečo dlhé na spodok a krátky rukáv alebo tielko. Takže toto je jediná taká praktická časť tejto kombinézy, ktorú v hlave riešim. Je tieto nohavice mám XL a som rada, že mi sedia, lebo v minulosti mi nie všetky nohavice XL sedeli dobre z YesStyle, takže asi toľko. Ďalšiu vecičku, ktorú teda mám v rámci kampanie, je takéto tričko, úplne obyčpiele, na ktorom sú tri kačičky a je tam nápis Quack Quack.
Je to podľa mňa veľmi milé, ale toto tričko tiež som skôr tak myslela, že ja ho budem nosiť aj na doma, než asi niekam na von, preto som si zobrala aj väčšie číslo, aby to teda bolo opäť také voľné, presne takto, že na legíny. Totiž ja som doma mala asi nejaké 3, už fakt, že 100 ročné, také dlhé trička, ktoré už začínali byť tak špinavé, že sa to nedalo vyprať, takže som sa rozhodla, že tie už asi naozaj pôjdu na handry. A potrebujem teda to niečím nahradiť, takže aj keď pravdepodobne oni to v tejto kampani mysleli, že je to normálne na nosenie, tak ja si to budem nechávať na doma. Takže kvak, kvak. No a druhé tričko, ktoré mám v rámci tej kampani, je takéto batikované. Tiež záležitosť, ktorú viem, že teraz nosia tínedžeri a viem, že je to in, ale ja to budem nosiť asi skôr tak, že na doma, možno na šport. Lebo znovu, fakt mi chýbajú takéto, že trošku voľnejšie trička na legíny a proste takto na nejaké voľnočasové aktivity. Ako som spomínala, ja veľmi na tie trendy nie som, čiže toto pre mňa naozaj nie je niečo, čo by som nosila na von, takže preto na doma. Opäť obyčajné sivé tričko, niečím podľa mňa zaujímavé. Znovu bolo to všetko v rámci tej jednej kampane od YesStyle. A znovu hovorím, že ja viem, že takéto veci sa teraz nosievajú, ja to budem mať na doma, ale toto má, viete, aký materiál. Akože fakt mi to niečím trošku pripomína toto, lebo si tie leginy. Bude to mať niečím asi rovnaký alebo veľmi podobný charakter tej látky, lebo to je tiež také veľmi ňuňu a tiež mi to trošku tak pripomína, ako keby tie jelenie handričky, ku ktorým som prirovnávala vlastne tie leginy Lelosi. Takže toto tričko z tých všetkých troch, čo som vám ukazovala, aj materiálom, že takéto. Už som mi medzi časom zobudila mala, takže znovu, ak to budú zvukové efekty, tak sa za to ospravedlňujem, mám taký dojem, že týmto budú končiť všetky moje videá, ktoré budem natáčať cez deň. Takže ďalšou vecičku, ktorú mám rád z kampane, sú takéto čierne tepláky, veľmi príjemné teplúčke. Akože ak chcem nosiť zvýšeným pásom, tak sú trošku také trojštvrťové, keby som si ich dala na bedra, tak sú asi po zem, ale ináč akože v pohode, ako no s tým tielkom si pripadám strašne retro. Ďalšie tepláčky sú také sivé, veľkosť XL, úplne mi super sedia. Znovu dajú sa nosiť s takým vyvýšeným pásom, no na spodku vlastne majú takú tú patentku na gumičku, kde si to viete stiahnuť, nemusíte. Znovu takto keď sa vidím s tým tielkom, trošku akože odhalením, strašne mi to príde retro úplne, že Spice Girls obdobie, proste veci, čo som nosila ako v druhom stupni základnej školy, ako je to úplná sranda, ale ja opäť tieto tepláky cieľim na domáce nosenie a nie na nosenie von. No mám to aj druhé sivé tepláky, ktoré sú veľmi podobné s tými prvými, áno, tieto sú o niečo teplejšie, tiež majú na spodku tú patentku. A keď mi to niekto bude písať, proste prečo mám trilión teplákov, ako vravela som, momentálne v mojom živote to má zmysel ich mať toľko, lebo proste ich mám málo a ktoré som ja neviem nosila tak pomaly, že celý minulý rok, tak už sú zničené. Tieto mám dojem, ale že sú aj o niečo širšie ako tie predtým. No a ďalšiu mikinu mám takúto. Veľmi príjemný materiál, páči sa mi, že je to také úplne celé voľné, ako vravím ja. Čo sa teplákov týka, milujem proste pohodlné oversize veci. Táto je taká tenučka, takže super na také prechodné obdobie. No, teraz prejdem k YesStyle veciam, ktoré som si sama objednala. No a prvou je táto košela. Ja som si myslela, že toto bude oversize, to znamená, že tá košela mi bude možno niekde pod zadok, ale je mi v podstate úplne, že akurát tou dĺžkou. To je trošku škoda, lebo ja som mala predstavu, že bude taká voľnejšia a že budem nosiť v zime na štýl, že si na to hodím nejaký sveter a že tá košela vlastne bude. Samozrejme vidieť tuto, že golier, límec, a že na rukávoch mi bude vidieť pod tým svetrom a že mi bude vidieť na spodku pod tým svetrom, čo teda očividne asi tak nebude, ale nevadí. Tým pádom tá košela je tiež pre mňa skôr taká, že do sukne. Toto predpokladám, že je tiež bavlná. A je to veľmi príjemné, no a mne sa samozrejme tá košela páčila vzhľadom teda na farbu aj tú potlač, ktorá tam je, pretože to teda má mačičky, mali tam tuším 3 rôzne farby, ja som si zobrala žltú, lebo v poslednej dobe si na žltej strašne fičím. Táto košela je ďalší kúsok, ktorý som si vybrala sama. Toto som myslela skôr na doma, vyslovene presne ako takýto prehosť cez tielko, že keď nie je zima, pokiaľ si nechcem dávať nožnú mikinu. Toto tiež som myslela, že bude inak dlhšie, ale tým, že to som myslela, že to chcem skôr na doma, tak mi to asi až tak nevadí. Ale ten materiál je úplne ňuňu. Nepovedala by som, že to je flanel, ale je to skrátka také veľmi jemné a teplúčké. Takže s touto košelou som takže na doma spokojná, keby som ju chcela nosiť na von, asi úplne neviem, že či by sa mi to až tak možno páčilo. Nie je to asi nič také úplne, že zaujímavé, z čoho by ľudia padli na zadok. Teraz posledné dve veci, ktoré som si vybrala sama. A ak si pozerali moje video, čo som robila s kamoškou Majkou o Japonsku, no a ona tam vlastne ukazovala domáci úbor, ktorý si doniesla z Japonska. Mne sa to tak páčilo, ten materiál, aj to prevedenie, že mi to tak vrtalo v hlave a na YesStyle som objavila, že vlastne tieto také kimonové domáce úbory majú. Takže som si rovno zobrala dva kusy. Úplne super pohodlné, aj elegantné, dokonca môj muž to pochválil.
Toto mi príde na také dobré domáce nosenie, alebo aj možno na miesto županu. Úplne skvelo mi to sedí, takže z tohto som že veľmi, veľmi nadšená. Pokiaľ vás toto zaujalo, na Jestel majú že 3 milión dizajnov, pánske, dámske. Možno tento vršok by sa úplne v pohode dal podľa mňa nosiť aj že na vonku. No tak toto je druhý typ toho kimona, ktorý som si objednala, ale toto bolo vyslovene, že pánsky. A žiaľ, tu mi nesedia tie nohavice, sú mi túto trošku také malé, ma túto sťahujú, takže nie je to úplne príjemné, čo ma doštve. Ale zrovna v tomto, keď sa vidím, tak mi to trošku pripomína nejaký taký úbor, ktorý nosia sestričky. Ale akože stále platí to, že je to mega pohodlné, toto budem asi nosiť, ale tie nohavice, no neviem. Alebo že či toto celé posuniem, toto sa asi ešte rozhodnem. Myslím, že sa asi všetci zhodneme, že tento druhý je oveľa krajší. Budem už vedieť, že si nemám objednávať pánske, lebo ja som to tak brala, že však domáci úbor jak domáci úbor, hej, že asi aký tam bude rozdiel, ale tieto nohavice sú fakt také kratšie, teda aj tuto ušie. No ale je teda asi toľko. A ono sa to nejak zavíme teda na dva spôsoby znútra, potom aj takto zvonku. Takže pre dnešný haul by to bolo všetko. Bravím tie vecičky, tak možno tie posledné hauly boli také, že pol na pol, čo sa týka nejakých tých elegantných vecí s tými športovejšími a domácejšími, lebo to sú veci, ktoré momentálne pre mňa majú zmysel si nimi doplňať šatník. Zľavové kódy na stránky, kde nejaké má, budete mať vypísané dolu v popise. Z tých zľavových kódov ja nemám žiadnu províziu. Jedine, kde teda nejakú mám, ale to úplne maličku je z Jestyle, kde teda s kódom Druz Beauty a vám to hodí zľavu 2 až 5% vzhľadom na to, že či ste nový alebo vracajúci sa zákazník. A môžete to kombinovať s Jestyle zľavami, čo je podľa mňa úplne super. Viete si tým pádom takto navýšiť vždy nejakú tú vašu zľavu a fakt to percento, čo dostávam, je úplne, že maličké, ale každopádne vám za to ďakujem. A no a takže to by bolo všetko, už aby som tu zbytočne akože niekecala len tak dovtu o ničom a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Pa, pa.